Dejte, mladý pán. Budete predvolaní na dopravný inšpektora a ešte dostanete aj to potvrdenie o tom, že ste vykonali dýchovú skúšku. Kde ste boli? V meste. Dobrý večer, pane. Poďte sem. Koľko mal? Stúpalo. 38. Prišiel z nejakého večerka, alebo čo. Možno som alkohol. Ale si neboli istí, vieš, tak sa pre istotu zastavili. Špekulovali. To sú takí, no, to je pravda, no. Ďalšie alkohol bola zakázaná. Má niekto prísť pre vozidlo pre vaše? Už ste volali? Dobre. Ďalšia jazda vám bude zakázaná, vozidlo si tak označíte, aby netvorilo prekážku v cestnej premávke, dobre? Dáte si trojuholník za vozidlo, kým príde dcéra. Vy si dáte reflexnú vestu, keď to budete starať, sa vám nič nestalo, dobre? A nejazdiť. Teraz. Páne, bude vám vykonaná ešte opakovaná dýchová skúška, dobre? Či vám alkohol stúpa alebo klesá. Vyťahnite si auto. Počkajte, nechoďte, tá vás niečo zrazí, my vám dáme druhý, dobre? Nebojte. Ja som ho túto hodil, No, aby ste nechodili po ceste, aby sa niečo nestalo. Na autko máme dosť, nemusíte sa bať. Dobre, poďte tu, vykonáme dýchovú skúšku. To rozbalte si a... Dúfam, že ste nezabudli, ako sú skôr práci. Prosím? Že ste nezabudli, ako ste kúkali práci. Nie, nezabudol som. Silno, Dobre. áno, a nepredušované. Nech sa páči, môžete. Tak. Dobre, pane, 0,33, dobre? Reflexnú vestu máte vo vozidle? Dajte si na seba, kým príde vaša dcéra, dobre? Potom, keď kolega ešte odsúva, tak si dáte aj trojuholník, alebo dáte si výstražné smerovky, dobre? Aby sa niečo nestalo. Dejte, mladý pán. Však nezapnúť. Jaj, však ešte môžete počkať. Poďte, až keď my ste označení teraz s nami, dobre? Až potom, keď odídeme. Už ste volali? No však samozrejme, veď sa. Cestuje som. A odkiaľ ide? Z Račanského mýta. Hlavne ide o to vozidlo. Vy ste mohli ísť aj električkou, ale... Taký môže nebyť dobre. My sme tu, ja neviem, to neviem. Poligrafická škola, ja to tu poznám. Poligrafická škola. Mám treba vyskúsiť. No, ja to pekne za auto. Dobre? Už ide električkou? No, ďakujem. Ešte čakajú. Na električku? Dobre, dajte si 4 smerovky. No, už si dajte, už papierov sú hotové? Tak, dobre páne, potom myslíte všetko. Čakajte, mám si na trojuholník. Tak, teraz, tak oni za chvíľu dojdu, my si budeme pokračovať, ešte podpíšete potvrdenie o zadržaní vodičského preukazu, ale či ste ďalej veci, tak to bude nešoferovať, no. A počkať až dovtedy, kým vás nevyzvú dopravný inspektor. Prosím? Kým nebudem vyzvaný. Áno, tam to všetko vysvetlíte. Tam je jasne dané, že ďalšia jazda vám je zakázaná. A ešte dostanete aj to potvrdenie, dobre, ten papier o tom, že ste vykonali dýchovú skúšku. Tu sú vaše údaje, kde bývate, číslo vodičského preukazu. Tu sa ďalšia jazda sa nepovoluje a tu sú paragrafy. Ešte jeden podpis. Všetko? Ešte doklady mu vrátime. Dobre, od vozidla sa vám vrátia doklady, občiansky preukaz, vodičský zostáva u nás. Dobre, dostate doklady, vodičský preukaz mám my, áno. Dajte si ešte ten trojuholník. Z našej strany všetko, pane, dobre? Majte sa, dovidenia. Páni, čaute, dík. Keď vy niečo volajte. Polícia. Doklady máme nejaké, pane? Vás napadlo alebo niečo? Do kolegu sa pustil. Či dáte mi ten doklad? Prečo? Poďte sem. Tak tu poďme. Ideme sa. Dobre?